Ahoj, jsme zpátky v horách, konkrétně na Velké Fatře. A já tu dneska mám úřadujícího lesupána, Lukáše Kdovina. Ahoj Lukáši. Čauko, čauko. Lukáši, budeš letos opět útočit na lesupána, jaké máš vůbec ambice? No tento rok som mal za začiatku ambície, ale po 2 miestach som zhodnotil, že si to budem tento rok asi viacej užívať. A dôkazom je toho aj vlastne dnešný beh, že som zvolil dlhšiu trasu. Aj keď radšej by som išiel krátku podľa toho, ako som sa dnes cítil, ale tento rok už nebudem obhajovať, ale idem si užiť vlastne všetky trasy. Jasný. Jaká je pro tebe srdcovka behaj lesy? Doteraz to bola táto Veľká Fatra, trošku som si to pokazil teraz touto dlhou trasou, ktorá bola akože fakt masakrálna. Potrapila ma, preveril ma hneď prvý kopec a trápil som sa celý beh, ale dobehol som. Predpokladám, že viacerí z pretekárov dneska akože fajnovo trpeli, aj tí, ktorí ma predbiehali, tak určite akože gratulujem, lebo chcelo to akože dosť veľa zo seba vydať. No a Fatra a samozrejme Devín, to je domáci pretek. A kromě běhání, co děláš? Mám malú dcerku, takže také športové aktivity, ktoré viem robiť s ňou, čiže nejaké prechádzky, cyklistika, turistika, beh s kočikom. A v podstate doteraz, dokým sme nemali dcerku, tak som tancoval, teraz trošku som z toho tancovania opustil, takže v podstate všetky také aerobné aktivity, turistika, beh, cyklistika. Tak to je hezky, tak já ti budu držet palce, ať se ti daří a... Ja tebe, lebo tento rok podľa mňa budeš ty nový lesupán, tak dúfam, že sa to podarí a prevezmieš túto korunku tento rok a ďalší rok už dúfam nebudem mať takéto zaječie úmysly na dole trasy a trošku potrenujem viacej a potrapím ťa. Já se rozhodně těším a uvidíme. Dobre. Takže děkuju a měj se a... Ďakujem aj ja za rozhovor. Na prvom mieste s vaším potleskom privítajme na Lesníckej 11. Áno, vy viete koho, to Stano a je to Stanislav s priezviskom Zaka. Veľký potlesk prvý, Stanislav Zaka! Tak mám po Velké Fatře náročný profil. Po zkušenostech z loňska jsem letos běžel s cyklistickými rukavicemi, protože jsem loni zahučel v lesi, měl jsem rozřízlou dlaň a k tomu menší věron kotníku. Letos se mě ale povedlo celkem bez problému profrčet místní lesy a dokonce i zvítězit. A jednu z cen, tak jsem dostal tenhle ten jonťák, tak si ho teďkom dám za odměnu a jednu z dalších cen jsem dostal tady helmu na kolo. Takže možná začnu jezdit i na kole a zahrnu to do tréninku.